Toto je podcast 24 a moje meno je Erika Barkolová. Som nesmierne rada, že môžem pokračovať v takomto vymyslenom mojou osobou cykle, kedy vám predstavujem ľudí, ktorých nevidíte na obrazovkách, ale ich úloha v našej televízii je obrovská a dokonca bez ich práce by ste v podstate nemohli vidieť žiadne dobré filmy, žiadne dobré seriály ani nič podobné. A preto som veľmi rada, že moje pozvanie je prijala Kristína Cibulková, ktorá je, teraz dobre počúvajte, hej, kreatívny producent, dramaturg a scenarista. Ahoj, čau, Kristinka. Ahoj, čau, Erika. Prosím ťa, vymenovala som tri veci, takže aby sme si v tom urobili hneď na ovod možno trošku poriadok, Akú e, ako funkciu vlastne máš u nás v televízii, joj. No, tak ja som v prvom rade zamestnaná v tejto televízii ako dramaturgička. Dramaturgička. A to je také zamestnanie a taká profesia, o ktorej málo ľudia vedia. Mm -hmm. A vždy sa ma pýtajú, že čo vlastne ten dramaturg robí. Čo robíš? No, však toto. <laughs> ono, dramaturg na pozíciách rôznych, či už je to v divadle, alebo pri televízii, alebo pri seriáli, alebo pri nejakej relácii, tak za každým je to v podstate niečo iné. Mm -hmm. Ale dramaturg v prvom rade musí dávať pozor na obsah. OK. To znamená, že vedieť nejako vystavať kostru, či už seriálu alebo relácie, aby dávala zmysel, aby to malo hlavu a petu. To znamená, že vlastne ja som aj v tomto podcaste dramaturg. Ty si rozhodne dramaturg. dramaturg, moderátor, <laughs> výzaží <vyzáži> sa výborne. <laughs> Poď uh, scenarista, tak to si myslím, že je asi každému jasné. Tak ten musí mať v prvom rade... Dobré pero. Dobré pero. Fantáziu, bez mm. tejto to úplne nejde. A ja stále hovorím, že aj životné skúsenosti. Lebo najlepšie sa píše, píšu príbehy, ktoré napísal život. A keď ste toho bolo aspoň trošku aktérom, tak sa to vždy, tak sa to vždy najlepšie píše. Uh -huh. A kreatívny producent? Kreatívny producent je už taká zodpovedná, taká do, ja by som povedala, že taká dospelácká funkcia, ktorú som nadobudla neskôr, už po nejakých skúsenostiach. A to je vlastne človek, ktorý zodpoveda za to, ako to v konečnom výsledku bude vyzerať napríklad na seriály, zodpovedá za to, je to človek, ktorý by mal byť od začiatku, pri od vymyslenia témy alebo príbehu alebo nejakého základnej, základnej premisy, ako my tomu hovoríme, že o čom seriál bude. Ano. A potom pri castingu, pri výbere lokácií, pri výbere kostýmov, celkového vizuálu a v konečnom výsledku naozaj je zodpovedný za to, ako to... Ako to bude vyzerať? Aktuálne, úplne aktuálne v našej televízii tvojim takým, ja neviem, či to môžem povedať, seriálovým dieťatkom mm. je Einstein. Áno, Einstein. O čom ten seriál je? No to bola pre mňa taká výzva, asi taká, že z iného súdka, nech som doteraz robila, v prvom rade preto, že je to a adaptácia, že je to licencia už nemeckého seriálu. Aha, to znamená, že ten formát už bol niekde vymyslený, ano, ano. funguje v rôznych krajinách a vy akoby sme uh, jedna z krajín, jedna z televízií, ano. ktorá preberie už ten scenár hotový preberie ho hotový, ale samozrejme mojou úlohou bolo uh, ho prispôsobiť tak, aby fungoval na slovenského diváka. To znamená, že ak tam boli no ako keby lokalizovať ho na to slovenská policia určite funguje inak ako nemecká policia. Vážne, ja to som nevedela, ja som si myslela, že rovnako. No. Žartujem. <laughs> Čiže tá naša, je lepšia. tá naša je rozhodne lepšia a rozhodne rýchlejšie rieši všetky prípady a všetko okolo toho. Čiže trošku tam trebalo dostať aj takéhoto humoru. A aj tie lokácie u nás na Slovensku sú trošku iné, tá mentalita ľudí je úplne iná a ten humor je tiež iný. Mm -hmm. ono, ono sa vždy tak hovorí že, že to je forma ktorý funguje po celom svete no ale to čo funguje v Nemecku nemusí fungovať na Slovensku to čo funguje v Maďarsku čo sú zase úplne iní ľudia majú úplne iný temperament ako my nemusí fungovať tu a myslím si, že sa to aj tak, akože niekde potvrdzuje. Uh -huh. To znamená, že ty zoberieš... Mňa to strašne zaujíma pre no. Ty zoberieš ten scenár, kde mm. teda píšu, že a toto bude, ja neviem, právnok Einsteina, toto uh -huh. bude vyšetrovateľka, robia toto, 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 ty to zoberieš uh -huh. a dáš k tomu také nejaké slovenské. Uh -huh. Nech sa páči, tu máte? Áno, napríklad aj to s tým Einsteinom som potrebovala nejako vymyslieť. Čiže som si fakt musela nájsť, že vymyslieť príbeh, že ako by to mohlo byť, aby náš, naša postava, náš Filip Kenning, mohol byť prápravnúk Einsteina. Tak som si vlastne vymyslela príbeh, že som vedela, že študoval v Prahe a že sa tam zoznámil s nejakou ženou, že rád chodil do Bratislavy do, do vinných na a neviem Aha. čo. Čiže ten príbeh bol v Nemecku iný, v Čechách iný a musel byť aj u nás iný. A je nad tebou... Uh, Dobre, ty niečo vymyslíš, niečo dotvoríš a tak ďalej. A je nad tebou niekto, kto pozera, že no, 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 Kristýna, toto si už moc posunula takú tú líniu tohto seriálu. Mm, ja stále hovorím, že preberám zodpovednosť za tieto veci a je to asi aj o tej dôvere tejto televízie, že mi to tak dajú do rúk. A tá licencia bola kúpená tak, že niekedy to zvykne byť aj také, že sú tam striktné pravidla, ale pri tých seriáloch to moc nie je. Čiže pravda je taká, že nikto mi to no, no, no nehovoril, že som musel, musela som si to vymyslieť. Samozrejme, komunikujem vždycky s režisérom mm -hmm. už o hotových scenároch, že si tak povieme, že toto funguje, toto nefunguje. Ale tá zodpovednosť v konečnom výsledku, že ako som to vymyslela, je na mne. A aj by si možno prezradila, že ako takú najväčšiu, ja to poviem tak veľmi ľudovo, halus si vymyslela na toho Filipa Koeniga, ktorého teda fantasticky hrá Juraj takúže najväčšiu takú vec, čo si mu vymyslela, možno, že je to z tvojej hlavy? Vieš čo, tam, tak tam tie, tie základné prvky, tie, tie, čo sa tam dialo, ako keby tie diely vystavané, do toho sa moc akože prplane nedalo, pretože mm -hmm. tam vybereš jednu vec a všetko sa ti rozpadne. Ja si myslím, že pre toho Ďura celkovo táto postava bola dosť veľká výzva, lebo v prvom rade mm, si myslím, že tá intenzita rozprávania a toho ja ako scenaristka vidím, že jeho, ja by som to nazvala dokonca až monológii, že to nezvykne v takom seriáli byť. Že väčšinou sú dialogy, že viem povedať jednu vetu, druhú vetu, treťu a rozprávať tak, ako sa rozprávame my, Sice ano. teraz vedem monológ, tak takto nejak to mal ten Juro ťažké v tom, v tom Einsteinovi. A máš na mysli to, že ten Juraj tam mal, ja neviem, veľa textu, ktorý musel povedať? Extrémne veľa, extrémne veľa. Lebo on vlastne nikdy nič, tá postava nikdy nič nepovedala jednoducho, nikdy nepovedala niečo jednou vetou. Vždycky mal ku všetkému toho veľa čo povedať. A tým, že on sa stále ponáhla v tom živote lebo nemá čas, lebo potrebuje robiť tie objavy pre ľudstvo, mm -hmm. tak on to chce všetko vždycky rýchlo povedať. To znamená, že ty si mu napísala nielen veľa, veľa textu, ale ešte to musel povedať aj rýchlo. Bol mi vďačný, keď som prišla na plac. A stala A... ste kamoši? <laughs> No, uh, keď sme mali tlačovku, tak sme sa aj objali a povedali si, že pôjdeme na kávu. Tak si myslím, že ešte stále sme kamoši. Ale keď som prišla na plac a on náhodou vyhodil nejaké dve vety z nejakého toho jeho monológu, tak som už vždy dala takú, že ja, že Ďuro, že vieš čo, skús to, podľa mňa si schopný dať ešte aj tieto dve vety. A on vždy, ne, nedá sa to, nedá sa to. Ale ak prišla ostra, tak to povedal a hovorím, vidíš to, že to vieš. Ty si žena, žena činu normálne, že ty prinútiš ešte aj Loja, aby rýchlo a, a veľa toho rozprával. To je úplne úžasné. Možno by sme si tak úplne v skratke mohli povedať, že o čom vlastne ten seriál Einstein je. My sme už tak naznačili, že pravnúk Einsteina ano. by mohol byť Juraj že je genius, o, mladý, mladý profesor. Profesor fyziky, ano. Čo sa mu vlastne stane v živote? No, nemá to úplne jednoduché, e, tým, že je na ňo taký tlak e, aj na tej škole, že on sa venuje e, energetickej sebestačnosti ľudstva. Uh -huh. O týchto veciach ja tak veľmi opatrne hovorím, lebo ja a fyzika sme len úplne kamaráti. Tak k tomu sa možno dostaneme. Uh -huh. <laughs> Ale vďaka tomuto seriálu som si tak akože našla k tomu takú maličku cestičku iba. Čiže je na ňo taký obrovský tlak a tým, že naozaj je krôčik od toho, aby to vymyslel, je to teda jadrová fúzia, je to téma, ktorá dnes sa skloňuje vo svete a tak je to nielen tlak z tej z tej vysokej školy, ale samozrejme sú tu všelijaké tie korporácie čínske, americké. Všetci ho chcú dostať, lebo je to genius. To je jedna vec. Druhá vec je, že on sám na seba robí tlak, že, že nechce s nikým spolupracovať, chce na to prísť sám a dať to ľudstvu. Mhm. Ďalší tlak je, že nemá čas a má totiž to dedičnú Huntingtonovú chorobu. On je chorý. To znamená, ale je to také 50 na 50. Je to možné, že mu zostáva už len 7 rokov života. O to viac sa teda ponáhla. Ponáhla sa aj so ženami, aj s výskumom. Mm. A na to ponáhlanie má taký akože zlozvyk, že trošku používa rôzne um, také pozbudzovacie látky. Drogi? Drogi. Mm -hmm. Nie také, čo utlmia, ale také, čo pozbudia. Sú rôzne lieky, amfetamíny, neviem čo. Čiže netají sa tým a nehámbí sa za to. Mm -hmm. A jedného dňa takéto ukradne v nemocnici a čapnú ho policajti a keď im na policajnej stanici za 5 minút vyrieši prípad, ktorý oni riešia, tuším, 3-4 roky, tak ho donútia k spolupráci, že buď basa, alebo budeš s nami robiť. To je, to je, to je prekrásny príbeh, toto úplne úžasné. A ten Juraj Loj, ja som už videla prvé dve časti, dohrá mm -hmm. podľa mňa fantasticky. Tež Prečo možno si... O, ste si povedali, neviem teda kto o tom rozhoduje, či ty alebo teda kolektív možno spoločne s režisérom, že. že tohto Einsteina, hej, alebo tohto Filipa Koeniga, tohto profesora, by mohol hrať Juraj Loj? No, ja keď som dostala zadanie, že mám ísť robiť tento seriál, mm -hmm. tak som si prečítala prvý diel a pozerala som si aj nemeckú verziu a úplne prvý, kto mi napadol na túto postavu, bol Juraj Loj a povedala som to najprv Slavke Adamikovej, našej producentke, ktorá bola z toho vlastne tiež hneď nadšená. ale začali sme aj premýšľať nad tým, že je tu aj iná možnosť, lebo tu boli také atributy, ktoré sme museli sprniť, že okay. že on nesmel byť starší ako no maximálne do tých 38-39 rokov, že ešte by to nemal byť 40. Ale tu má 39 a bude mať 40. No, tak to tak je tak to stihli sme to stihli. Vyzerá veľmi dobre. Podľa mňa vyzerá, <laughs> akože že uveril by sme mu pamaj 35, si myslím. Ale áno. Čiže toto bola taká mm -hmm. prvá vec. Druhá vec bola, že musí byť sexy, lebo fakt tie ženy po ňom idú. Aj nemá problém ich zbaliť. A to si myslím, že ten duro, že sme to tak nejako, že splnili pri ňom. A vy ste asi aj vedeli, že sa tam bude musieť občas vyzliec to trániť rok. Mm -hmm. Áno, áno, áno. Čiže mm -hmm. aj akože malo by to, malo by to ako fungovať. Áno, tak, a, čo si ešte bol, aký atribút? a No tak, aby bol dobrý herec. Uh -huh. Lebo je to ťažká postava, naozaj ťažká postava a z tých natáčacích dní, ktorých sme mali okolo 50, tak vlastne bol nonstop na placi. Čiže boli to také tri tieto hlavné, hlavné veci. Potom do toho nastúpil režisér a, a začali kamerovky. Ja musím teda povedať, že režisér trošku akože pochyboval chvíľami, lebo... Dostať sa do tej postavy nebolo ani pre Ďura úplne jednoduché. My, sme sa, my dvaja sme sa spolu o nej strašne veľa rozprávali. Ale už na prvom natáčacom dní večer mi e, režisér Kazo povedal, že, že, že bol to dobrý výber. Že už sa toho vôbec nebojí. Mm -hmm. Dobre, tak potom ste dobre vybrali. Ja, ja, som, myslím, že ja teda neviem, či môžem hovoriť za divákov, za diváčky. Povedz. Veľmi dobre ste vybrali. Veľmi aj, ste aj moja vybrali. mama to hovorí. Áno, aj mamina. Mamina to hovorí, že Duro že teda, že je výborný a že je fakt sexy. Uh -huh. A kamošky tvoje aj ti volali, že počuje Kristina, toto je dobré, toto je uh -huh. dobré. Mám takú kamarátku, ktorá moc <laughs> nepozerá uh, seriály a mi volala, že tak som si pozrela toho na prvý diel a potom som si hovorím, že sa... Ma to bavilo, pozriem si aj druhý diel, ale dru, ďalšie bolo niečo, a ten Duro je tak sexy. No vidíš, ale on ti tam je taký arogantný celkom. Mm. To bola taká dejová linka, na ktorej vám asi záležalo celkom, že je taký arogantný. No, hlavne, čo som videla v tých častiach, tak sa tak správa k tým policajtom, akože čo vy. No on si uvedomuje, že je genius a dáva mm. to všetkým jasne najavo, že nebere si servitku pred ústa nikdy. A dokonca aj k tej lenke, čo je žena, tak ako vie byť Vie byť arogantný, ale zase myslím si, že, že počas toho seriálu ukáže aj to, že má srdce. Mm -hmm. Minimálne k synovi tej vyšetrovateľky, ano. že tam nájdu takú... Ale aj k tej Lenke, že ja si myslím, že odhalíme aj tú jeho, tú jeho srdečnú stránku. Áno, lebo on tam v zásade... Vy sa tam ani netajíte v tom seriáli, že on tam balí v podstate študentky no. svoje. No tak tam je vidno, že dokonca aj dekantoviek A, adi, a Áno, a všetci mu to odpúšťajú. Áno, oni mu to vlastne všetci odpúšťajú pre tú jeho genialitu a on to vlastne zneužíva. To je, keď je niekto úslový virtuos a, a čokoľvek spraví, tak tiež mu, tiež mu veľa ľudí uh, všeličo odpustí. Lebo ja si tak hovorím, že niekde, keď tam pán Boh pridá na nejaké strane, tak niekde aj ubere. A vy ste mu tam možno tak náschval potom dali ako vyšetrovateľku, teraz nemyslím Lenku, ale myslím Dominiku Richterovú, že takú tiež takú krásnu babu? Áno. Bolo to náschval a ešte sme aj chceli, aby foreznú analytičku, že trošku takú, že nežnú ženu, že taký paradox sme trošku chceli k tomu dať. A ja teda neviem, že či, ja sa teraz akože pýtam úplne, mi to napadlo, um, tam medzi nimi sa aj niečo udeje, lebo on tak, keď príde niekedy na ona tam má už tú mŕtvolku a mm -hmm. už s tým svojím kufríkom tam rieši, že čo sa asi stalo, tak on vždy tak akože, hej, hej, že páči sa mu. No toto je taká, taká tá zapeklitá vec v rámci tej licencie, že ja ako autorka by som ho chcela, aby sa tam nejaké niečo... Toto je to, čo nemôžeš si a toto dovoliť. Je to, čo, keby som to písala ja, tak ja, ja, mňa by bavilo, keby, ich, keby to iskrelo aj medzi ním a Lenkou. A stále tak, a dokonca som telefonovala, lebo v Čechách sa tento seriál tiež robil uh -huh. a oni nakrúcajú druhú sériu, tak tam kreatívnej producentke som telefonovala, že a oni naozaj, že nič, lebo furt som to hľadala v tých scenároch, furt mi to chýbal, ja som tam také náznaky dala. Ale vlastne som zistila, že Tras ani... prepač, medzi, medzi, medzi Lojom a medzi Lenkou, Lenkou dokonca, no. Vyšetrovateľko, hej, nie medzi Dominikou Richterovou. No. Lebo ja vidím toho loya prepač, akože nie som scenarista, mm -hmm. ale vidím to, ako ten Juraj chytí ten uh, biely mundúr, taký veľký, taký mm -hmm. oblek, čo má na sebe Dominika Richterová, a ako jeho vyzlieka. A potom to pokračuje, ale to asi by bolo už iný seriál, nie? A, No, a možno aj by sa musel vyslať po 22. Tak. Tak to je ešte dedictvo s z viezičkou, ktoré samozrejme kedysi moderovala. V každom prípade už sme tak trošku načali tú fyziku. Tá uh -huh. fyzika je v tom seriáli veľmi dôležitá. Uh -huh. Ako sa ty uh -huh. s tým vysporiadávaš? Ono v podstate je to 8 časti, ktoré sú uzatvorené. Každá tá časť je o... O nejakom fyzikálnom jave O fyzikálnom jave. Áno, no Prípad súvisí s nejakým fyzikálnym javom. To neznie ako... ani dobre teraz, čo si povedala. Skúsme si dať nejaký príklad, ktorý by nás mohol zaujať. No, tak to naozaj som neni úplne správny človek na to. Napríklad bolo mikrovlnné žiarenie. bola jedna časť. A tam vlastne mŕtvolá zomrela tak, že za hlavou bola pustená mikrovlnka. Oproti tomu človeku bolo zrkadlo. Mm -hmm. Tým pádom ale tá mikrovlnka bola dorobená tak, že sa, že sa Bolo znásobené to mikrovlné žiarenie. Snaď ma žiaden odborník nepočúva teraz. A jak to bolo pustené, tak vlastne sa tie mikrovlné žiarenia, to vlnenie sa odrážalo od toho zrkadla. A tomu človeku sa uvaril mozog aj oči, ktoré vyzerali potom ako uvarené vajcia. Čiže uvarené oči mratovali. No, ako pre mňa toto bola ťažká akože úloha, a práve preto sme si k tomu prizvali aj odborníka. Vážne? A, áno, sama Kovačička z Vedator SK, lebo, a chcel, lebo uh, aj režisér Kazo je Martin Kazimír. A je taký, že fanúšik fyziky a aj tomu dosť rozumie, takže som takto stala medzi takýmito dvoma múdrymi pánmi. Ale fungovalo to super v tom, lebo on aj v tých pôvodných nemeckých scenároch našiel, že tam tie nefung veci nefungujú. A rozhodol sa, že poďme to mi urobiť tak, aby to naozaj fungovalo. Dokonca aj celá tá jadrová fúzia, tá energetická sebestačnosť ľudstva, to som sa naučila za ten čas. Alebo ja že? Račom, že začnem googliť, čo to znamená, ale nevadí. A mňa sa nepýtaj, čo to znamená, Dom. ale viem to takto povedať. <laughs> A takto sme si tiež my vymysleli, lebo je to taká súčasná téma. Ono v tom pôvodnom seriáli sa riešilo niečo iné. Neviem úplne čo, ale toto sme si my vymysleli a fungovalo to tak, že po napísaní mnou scenára to šlo aj tomu mm, Samovi Kovačikovi, ktorý všetky tieto veci, ktoré tam boli, e, odkomunikoval, že čo by tam fungovalo, čo nie, ako by sa to dalo zmeniť a aj, aj o tom prípade sa veľa s Kazom rozprávali s režisérom a potom to tlmočili mne. A to bolo super. Ja hovorím, musíte to tak povedať, aby ja som to pochopila, lebo potom to pochopí aj divák. No jasné, lebo tak zober si, no. že pozerám to napríklad aj ja a tiež no. som síce z fyziky mala jednotku, ale to nič neznám. Ty mala jednotku? Malá, a ty... Mm -hmm. Ja uh, som mala problém prejsť z fyziky, <laughs> ale myslím si, že tam boli aj trošku antipatie s učiteľom, ale nejak som to bojkotovala, tú fyziku celý život. Nevadí, tak ale o to sme radšej, že si nám takýto krásny seriál priniesla <laughs> na obrazovky televízie, joj, kde si teda naozaj zachytila všetky radosti života a zároveň je to vtipné, akčné inak. Mm -hmm. Ono ti to je dosť akčné, tento seriál. Z toho som sa tešila veľmi, že strieľačka, prepáč, že ti skačem mm -hmm. do reči, ale hneď prvá časť, tam sa ti normálne no, strieľalo, všetko? sekera ako, Výbuchy, tam z toho všetko hororu. Všetko <laughs> <laughs> a vieš všetko proste, wow! No no, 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 lebo ja si tak hovorím, že super, že akčná kriminálka, akčná komediálna kriminálka, tak by som to, by som to nazvala. A stále hovorím, že je to aj pre takých divákov, čo sú není, že úplne fanúšikmi kriminálok. Lebo je to, je to funny a vizuálne to vyzerá super, lebo ten Ďuro tam naozaj skače z bungee jumpingu, vyhadzuje nafúkovacie anče z idúceho lietadla, a chodí tam po vode. To prečo robí? No, on chce dokázať, je to zase v rámci príbehu, teda... Takého že policajného prípadu, ktorý nebudem uh -huh. asi prezrádzať, lebo ešte sa to neodvysielalo, ale chce dokázať, že, sa, že jeho teória je správna, ako si to mohlo stať. Uh -huh. Tak vyhodiť na Anču. No Ale tohle. najvtipnejšie na tom je, že keď sa ho potom ríšil stanka, ako šéf tej kriminálky pýta, že či to nemohol iba vypočítať, tak povie, že no, mohol, ale tak toto bolo zábavnejšie. <laughs> Úplne perfektné. A ešte ma záva taká jedna vec, že ty si tomuto seri seriálu dala dušu a tak ďalej, a tak ďalej. Ty aj vieš byť taký normálny divák, že si v nedelu večer sadneš a pozrieš si ten seriál a, a, a čo ti vlastne ide hlavou vtedy? No rozmýšľam stále, čo by sa dalo urobiť lepšie. A. a pravda je taká, že ja ten diel Dany, ktorý ide do vyselania, vidím možno 4-5 krát predtým. To je, že schváliť hudbu, ktorá sa nasadí, grading, strých, čiže mm -hmm. už to tak poznám. Viem si to takto ako divák pozrieť s odstupom času o rok. No, ale vtedy nie. Ešte potom rozmýšľam, že ja aj tuto nasadili reklamu, tak ako, že neviem, že či to je dobré, čiže všetko tam prežívam. <laughs> no ale vieš čo, s odstupom času, teraz si mi naozaj dobre nahrala, ty si uh, v televízii uh, už 10 rokov. To je taká akože, no už 10. No, je no, to také reklamčíslo. No. Uh, ktorý z takých tvojich projektov, ktoré si uh, na ktorých si spolupracovala je taká zitva, že jo, tak moja srdcová záležitosť. Ja si viem čo povieš. Ne? No, tak asi to budú prázdniny. Mm -hmm. Je to projekt, s ktorým sme strávili skoro 5 rokov, Čiže to je naozaj kus Peť života. No. Je to kus života, lebo vlastne sme nakrútili 4 série plus 1 film, čiže to je vlastne 5 rokov života. To bol seriál spolu s filmom, ktorý hovoril, pamätám si, traja muží, mm -hmm. každý mali nejaké svoje deti a odišli na takú krásnu chalupu, mm -hmm. to bolo niekde... Na sme na, na kopaniciach nakrúcali. A to bol taký základ toho príbehu a potom čo sa dialo čo? No dobrodružstva. družstva. Á, to je super. Chápeš to, keď traja chlapí so šiestimi deťmi mm -hmm. sa ocitnú na chalupe, na samote a vymýšľajú tým deťom program, tak z toho môže byť jedine dobrodružstvo. A mne sa na tom najviac páčilo to, že, že z tých troch mužov sa vlastne tiež vždy stali tie deti. Lebo oni to tak majú. A no, tak to chlapi majú vždy. Tak no, je. a to je na tom super. A tento seriál, ako sme si pri Einsteinovi hovorili, že prišiel nejaký formát zo zahraničia, ktorý si samozrejme doupravovala na to, aby sedel na nejaké také slovenské pomery, reálie, keďže máme Policiu oveľa šikovnejšiu ako v tom ano. Nemecku. A tak ö, tento seriál si celý vymyslela, že od začiatku až do koniec príbeh, názov, herci, je to tvoje ozajstné dieťa také celkovo? Áno, je. Uh -huh. Ale nemohla by som teda povedať, že je to len moje dieťa. Uh -huh. Vymysleli sme to spolu so Stankom Gustafíkom. To je taký môj súputník scenaristicky, lebo ono je to tak, že Neúplne to funguje, takže niečo si vymyslíte, sadnete si k počítaču a napíšete. Ono mať takéhoto sparring partnera, s ktorým spolu vymýšľate mm -hmm. a hovoríte si, aj sa zhejtujete, že je že to takú, takú blbosť, že to aj takéto býva, aj sa pohádate. Lebo, aj ste sa so Ostankom niekedy pohádali? Tak my, my si tak akože naozaj veľmi rozumieme, ale stane sa stane sa, že si že niečo si presadzujem, čo som vymyslela a mám naozaj pocit, že je to dobré. On mi dáva argumenty, že toto nefunguje, toto a uvidíme, že... Ale máme takú zásadu, že pokiaľ sme není obidva nesúhlasíme, že nepresvedčí ten jeden druhého, tak nepoužijeme nápad. Snažím sa úplne predstaviť si tú situáciu, kedy to vzniklo. Že si zobrala mobil a voláš Stanovi Gustafikovi, že Stano, počúvaj ma, mám nápad. Poďme urobiť seriál, že traja chlapí, šesť detí e, na chalúpe. A, on, a on, on povie, že čo? <laughs> takto to bolo. Nebolo to úplne <laughs> takto. Sedeli sme tuto v Jojke v kancelárii. Vidíš, toto je kreatívne prostredie, táto naša televízia. kavičkovali sme a sme si tak hovorili o tom, že čo by nás tak bavilo. Že čo by sme tak akože chceli divákovi predostrieť. A ešte sme aj tak rozmýšľali, že čo by ten divák tak možno mohol chcieť. A niekde sme sa tak vrátili k tomu, že čo ľudia stále dokážu pozerať dokola dokola. To sú také tie staré filmy, či už České, Slovenska, ako je S tebou nebaví svietla, alebo uh, Na samote u lesa. Mm -hmm. Že niekde, že my si tak povedali, že pekné prostredie a komédia. A tým, že sme obidvaja rodičia, tak sme si aj povedali, že, že tá téma rodičovstva je tiež taká, ako, že zaujímavá, také tie medzigeneračné problémy alebo výchova detí, že z toho vzniká strašne veľa komických situácií. Ale potom, keď sme si povedali, že najlepšie bolo, keby to tam boli len tí muži, lebo to vždy fungovalo, tak z toho nejako vzniklo toto, že, že dáme troch, troch mužov a že da nedajme dve deti, to je málo. Že Dajme 6 detí, lebo čím viac tých detí, tým väčšia prča bude. To sme si neuvedomili, že aké to je ťažké nakrúcať s deťmi. A tak podobne ako zo, zo, akože keď sa... So máš zvieratkovi. Zvieratkovi. No, Nechcela som to oveď takto povedať, ale ono to tak je, lebo my sme na v tých prázdninách mali... My už deti aj vidíme teraz no, na fotografiách. Um, to som mala narodeniny a takto krásne sa na mňa vrhli. Ja sa musím priznať, že ja som bola párkrát uh, na Mijave mm -hmm. za vami, keď mm -hmm. ste nakrúcali. A ja si strašne pamätám jednu vec, doteraz mi to útkvelo, že uh, ste tam mali aj kouča pre deti, mm -hmm. vyslovene, že aby vedeli ako hrať a tak ďalej. A vy ste mali zakázané im dávať cukor. To znamená, že žiadne sladkosti, nič. Čo by sa udialo, keby ste im dali cukor? Teda zrejme sa to v minulosti udialo, keď ste to mm -hmm. potom zakázali. No, oni potom mali enormnú smršť energie, ale nie energie na to, aby hrali, ale energie na to, aby robili všetko iné, len nehrali. Alebo aj sme im dávali, potom, jedine kedy sme si dovolili im dať cukor, keď sme mali nočku a teda točiť s deťmi o 2-3 ráno, oh. nie je úplne jednoduché, lebo ich úplne cez deň spať tak vtedy sme ten cukor použili. Zase naopak. To je neskutočné. A ja teda neviem, že či to môžeme povedať, ale predpokladám, že áno, veď to, je, to nie je žiadne tajomstvo. A ty si do tohto svojho seriálu obsadila aj svoju dceru, Karolinku ano. ktorá v tom čase mala... Koľko rokov? 8. A dnes? Dnes bude mať za chvíľu, bude mať 16. to je to ako to letí. No. stále vyzerá ma dobrá. Že ja, ja hovorím? A podľa mňa, či aj Oni mladneme. stárnu a my mladneme, mladneme, mladneme tak to hej. je. Tak, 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 tak mi nedá sa nezamyslieť, že aké to je vlastne, že si do seriálu svojho obsadíš dceru. Je to asi také, aj nejaké také logické, ale na druhej strane neviem si predstaviť, ako mámi vie, že či to pre teba robí dobrotu, alebo je to skôr také, že... Že na príťaž, že predsa mm. nemôžeš na ňu tak kričať ako na iné deti. <laughs> ako to bolo? <laughs> Práve, že som na ňu kričala viac ako na iné deti. Mm -hmm. Ale ona je veľmi disciplinovaná. Tým, že toto nebol jej prvý seriál. Ona pre televíziu nakrúcala už prvýkrát, keď mala 5. Fakt? Áno. Som a, taký seriál Dedictvo sa to volalo uh -huh. a vlastne ktorý, jeden z režisérov tam vtedy bol tiež Ivan Predmerský, ktorý uh -huh. robil s nami aj prázdniny. A to vtedy tak vzniklo, že mňa to v tom čase vôbec ani nenapadlo, že by Karolinka mohla hrať, ale napísali sme tam postavu 5-ročného dievčatka a robili sme casting uh -huh. vtedy a stále sa nám tak nikto nepozdával a potom zrazu Ivan hovorí, že no tak však vyskúšajme tvoju Karolinku. A hovorím, ja neviem, že či ona sa nebude hámiť, ale však to vyskúšajme. Tak vyhodili ma odtiaľ, lebo keď ma zbadala, tak sa rozplakala, nechcela povedať ani slova, pritom mala tie texty ešte nevedela čítať, takže som ju iba doma naučila, Aha. tak ma vyhodili za dvere, asi pol hodinu tam neviem, čo s ňou robili a nakoniec vyšli von a povedali, že máme ju, že je super. A tak toto vlastne vzniklo, čiže v 5 rokoch nakrúcala taký 34-dielny seriál, kde mala dosť veľkú postavu, takže som sa s ňou vtedy učila. No a ona sa vtedy do toho zamilovala. Ona vtedy povedala, mm -hmm. že ona chce byť erečka, že ona chce dostať Českého leva, potom Oscara a tak. Čiže postupne, nie najprv Oscara potom Českého leva. Neviem teraz, čo povedala skôr, ale <laughs> ešte stále ju to držím. Hej. Ešte stále ju to drží. No a vlastne keď sme začali pís napísali prvý diel prázdnin, ja si tak niekde myslím, že už podvedome, keď sme písali postavu Lily, takže nás tá Karolinka mm, aj inšpirovala. Ale teda musím povedať, že nebolo to tak, že sme jej povedali, že budeš hrať, ale my sme robili naozaj veľký casting, kde prišlo... Enormné množstvo detí a tá Karolinka si musela prejsť všetkými kolami. To znamená, že žiadne také, že mm -mm. Karolinka je moja dcéra, vy budete všetci mm -hmm. ticho a toto dievča bude hrať. Mm -mm. Normálne vážne, castingy, kamerovky, všetko. Mm -hmm. Ja som si tak povedala, že. Zlá, zlá mamina. Oh. No ale nech sa učí, lebo táto profesia je podľa mňa najťažšia a naozaj je to nielen o talente, ale aj o, šta o šťastí a tie tými castingami bude musieť prechádzať celý život. A nemôžem mať ten pocit, že keď ja niečo napíšem, že automaticky tam bude hrať a proste si to musela vybojovať. Aj si to vybojovala a, a myslím si, že to postava jej, aj sadla, aj jej to teda zmenilo celkom život, lebo predsa len mm -hmm. 5 rokov nakrúcať aj, aj tá partia tých detí dodnes sú ako kamaráti. A nebo, ale nebolo, nebolo to vždy ľahké medzi nimi. Mať šesť detí stále pokope. My sme teda nakrúcali, takže sme chodili na týždňovky. Ano, čiže sme že bývali v hoteli. Mm -hmm. sme boli spolu 24 hodín vlastne. O, takže nebolo to vždy jednoduché. Nevadila, tak dobre si ju vycepovala, že v podstate dnes má 16 rokov, ako sme už spomínali. A ona ti ide na konzervatórium. Takže to herectvo sa jej tak zapáčilo. Ty ako mamina si šťastná a spokojná? Mm -hmm. No, ja som si povedala, že hlavne nech je šťastná ona. Tak. Samozrejme, ja si myslím, že na to má a asi by bolo odo mňa neúplne fér, keby som ju v tom nepodporovala, aj keď viem, že to bude ťažké. Zatiaľ sa jej darí, má za sebou aj divadlo, robila po slovenských hradoch dva roky po sebe. Vlast... S Markom Igondom. S Markom Igondom, áno. áno. Dračie dni sa, sa to, to mm. volalo. Hej. Robila ďalší seriál vlastne po prázdninách v tej zlatej šťastnej rybke hrala tiež. Aj, aj vidíš, šťastná rybka. A teraz ju čaká tiež casting na nový projekt, tak uvidíme. Do dubbingu sa jej teraz podarilo urobiť casting, čiže tak postupne ona na sebe máka. Tancuje, spieva, chodí na klavír, čiže robí všetko preto, aby aby v tom bola dobrá. Šikovná dievčatko. Vieš, čo sa mi páči? Že ty v podstate pri tej svojej práci poznáš také enormné množstvo hercov. A máš v takej nejakej svojej databáze v hlave. A že možno medzi niektorými ti vznikajú aj priateľstvá. Že to asi niekedy musí byť ťažké, že keď máš nejakú fakt, že dobrú kamarátku, herečku a ideš robiť nejaký seriál a ty ju tam proste neobsadiš, lebo, lebo proste nie. Toto potom ako riešite? No, ono, väčšinou to ja prežívam horšie ako tí herci, lebo oni tomu tak akože rozumejú, že mm -hmm. mám medzi hercami veľmi dobrých kamarátov. Kristinu mm, Grepelovu, ktorá hrala Karolinkinu mamu v prázdninách. Aha. Tak to sme naozaj, som je bola aj za svetka na svadbu, aj som krsnou mamou jej céry. Ale nevždy ju môžeš obsadiť. Nevždy ju môžem obsadiť, Aha. no, ale ona, ako je úžasná v tom, že nikdy to medzi nami nevytvorilo žiadne napätie ani konflikt. Dokonca musím povedať, že robila, robila casting kamerovku aj do Einsteina na tú hlavnú postavu vyšetrovateľky. Bola výborná, ale ona sama povedala, že áno, že typovo som není na to úplne vhodná. Mm -hmm. Lúbož Kostelný je môj výborný kamarát a akože vždy... Jasné, že povedia zo strany, že keď robím nejaký nový seriál, tak sa spýtajú, a tam hrám? A ja vždy tak poviem, však neviem, že keď sa objaví niečo, tak áno. Samozrejme, že rada robím s hercami, ktorých mám rada a ktorých dobre poznám, ale v tomto musím zostať vždy profesionálna. Tak ktorá si ma úplne sklamala, lebo v podstate pravý dôvod toho, prečo som si ťa sem zavolala, je ten, aby sme sa ešte viac zblížili. Ty, ty si nevedela o mojej ambícii hrať seriály? No, Dobre. <laughs> Ale môžem ti povedať to, čo všetkým, že ak sa mi budeš typovo na niečo hodiť, tak prečo nie? To je taká formul, formulka, taká diplomatická. Hej. Je ale... ma, Erika. Keď sa mi na niečo budeš hodiť, ja ti zavolám. Ale zase je to tak, že keď mi to niekto takto povie, tak mne to tu zostane. Čiže ja si myslím, že nádej umiera posledná. Zopakujem to? Kľudne, Chcem v seriáli. Dobre, dobre. Až to tam mám. Vieš čo, tak trošku narážam totiž to na uh, tvoj projekt, ktorý je takisto tvoja srdcová záležitosť. Aj, uh, bol to projekt, ktorý sa volal Svet podľa Evelyn, kde si teda robila aj réžiu, aj si to celá napísala, ja neviem čo ešte, čo. To bolo to bolo tiež také zo pár priateľov, niekto tam bol Števo Martinovič. Števo Martinovič, Zuzka Porubiaková, Kristina Farkašová Tormová tak. a Evelín, s ktorou som sa pri tomto projekte zoznamila, ale sme dnes najlepšie kamarátky. Toto, toto, že vlastne ano. vás takýto projekt spojil. A napriek tomu, teda, že ste na kamošky, tak tu Evelín som nevidela nejakých ďalších tvojich seriáloch. No, je to tak, že nejak, nejak sa tie cesty potom rozdelili, keď ja som začala robiť prázdniny a Eva sa začala viacej venovať moderátorskej Áno. činnosti. Áno, činnosti, hej. Čiže naber, naberala ďalšie skúsenosti. Ja tiež. Ale naše kamarátstvo to vôbec nejako neovplyvnilo. My máme stále hlavne spoločné autorské ambície. Lebo teda musím povedať, že my sme to tak, že my sme sa tu v tejto televízii zoznámili a dodnes sme vďačné Rolovi Kubinovi za to, že nás zoznámil. A my sme si tak sadli, že od prvého momentu, a to bolo krásne na tom že on povedal, že tu ste vy dve, vy si budete rozumieť a vymyslíte niečo. Že my sme až takto dostali úplne, že voľnú ruku. A my sme si tak spoločne tento sitcom vymysleli, obidve nás ten žáner sitcomu fascinuje, aj keď myslím si, že slovenská diváka fascinuje oveľa menej ako nás, ale taká tá, že sme si povedali, že na tom sa aj veľa naučíme a že poďme takou cestou, že kašlime na to, že, že, že čo funguje, čo nefunguje. že poďme, poďme naozaj to skúsiť urobiť poctivo a dobre a že vyskúšajme si všetko, čo nás napadne uh -huh. a tým, že nám to dovolili, čo sa teda tiež nestáva úplne každý deň tak sme si naozaj sme sa obklopili, aj, aj sme herecky obsadili takých ľudí, lebo vlastne aj Kristýna, aj Števkov sú moji spolužiaci z VŠMU, Zuzka Porubiaková bola uročník nižšia, ale sme takí, že naozaj kamaráti. A no a prizvali sme si k tomu Jožka Vajdu. Áno, to si to spomenul. Ale Joškovajda je kamarát, lebo jeho dcera Lea bola moja kamarátka tiež na vysokej škole mm -hmm. z Polžiačka a tiež sa poznáme dlhé roky a tiež sme vlastne kamaráti. A on bol hrozne vďačný za to. On povedal, že tento kolektív týchto mladých ľudí, že on pri nás omladol a naozaj bolo na ňom vidieť, že sa s nami hrozne dobre cíti. Úplne mi napadla otázka, že či je vôbec na Slovensku herec alebo herečka ktorého nepoznáš osobne. Lebo ja mám pocit z tvojho rozprávania, že každého poznáš. No, ale určite sa, určite sa taký nájdu. Určite sa taký nájdu. Ale je pravda, že ja, ja tým, aby som mala aj prehľad, ja hrozne veľa chodím do divadla, chodím vám sa pozrieť aj na Všemu, na, na mladých hercov a je pravda, že poznám sa aj už s takou generáciou e, mladou, lebo tak... E, keď potrebujete niekoho obsedeť, musíte vidieť. Čiže ja stále chodievam a zoznamujem sa stále s novými a novými. Ale ja už som si povedala, že tie kamarátstva, že, že treba mať takých blízkych okolo seba, ale že toto už sa snažím nerozširovať, aj keď sa mi to nedarí teda vôbec. Ale áno, je pravda, že poznám sa s nimi veľa a ale je to dobré, lebo musím. Musíš. Musím. Ja som inak teraz bola s Evelyn týždeň na lodi, sme sa plavili po Perskom zálive, boli sme tam teda samozrejme pracovne, pretože Evelyn bude moderovať Social Award, ktorá sa bude vysielať u nás v televízii, joj. A ona ti je super baba, veď by sme sa už poznali aj predtým, ale stále rozmýšľam nad tým, nad, tým, že čo vy dve spolu preberáte najviac. Akože chlapov, alebo... Bingo. Dala alebo... si to na prvú. Fakt <laughs> chlapov? Ale ono to není, že len chlapov, to je... My totiž to mávame také každodenné, keď sa nestineme stretnúť, tak si naozaj voláme, že s rannou kávou a niekedy teda aj pre večer, aby sme tak zhodnotili, čo sa deje. Áno. A už sme si tak povedali, a snad sa nám to raz podarí, že z týchto našich to by sme mali rozhodne niečo vytvoriť. Kreatívne duše vytvoriť. A... Ono je úžasné v tom, že keď sme aj nešťastné, my sa tak podporujeme návzem, podporujeme sa. No hlavná téma sú vzťahy a chudnutie. To je akože, toto nás pája. to chudnutie? No chudnutie, Ježišmarja. Takže si je... teraz dosť shodila, ako nás... si to urobila. No 22, kg som schoval. 22 dní. Kýu. No stavila som Ako? sa s Evou. Vy ste sa stavili? My sme sa stavili, ale neviem, že či budeš šťastná, že som to povedala. No normálne <laughs> sme sa stavili, že uh, boli sme uh, spolu na dovolenke, alebo chodívame aj na dovolenky spolu v Chorvátsku. A ja som jej povedala, tak uh, na pláži, ak sme sedeli, že mňa už nebaví byť tučná. Že mňa už to fakt nebaví. Mm -hmm. Že normálne, že poďme to, poďme to dať dole. Mm -hmm. A, že, a na to mi Eva hovorí, že no ale musíme to robiť tak psychopaticky, že normálne si musíme dať teraz deadline, že do konca roka dáme dole 15 kg. A ja, že dobre. Lenže ja som strašne súťaživá, takže mne to brutálne pomohlo, že sme sa... Stá... Ako, nebolo to, že, že čo potom kdo urobí, ale bolo, že proste musíme to dať. No a ja som sa tak zaťala, aj Eva sa zaťala a mne sa podarilo do konca roka to prevýšiť do konca na nejakých 17-18 som dala. No len tak... Eva sa zatínala každý pondelok. <laughs> to sa ja zatínam každý pondelok. A teda môžem a takú otázku úplne od akože viem, že rozprávame sa o tvojej profesii, ale ako sa to dá schudnúť 22 kg? Úplne jednoducho je dávať si pozor na stravu. 80% mm. chudnutia je strava, ale 6 krát do týždňa, každé ráno, 50 minút na bežiacom páse. Bežíš alebo rýchlo chôdza? Rýchlo chôdza rýchlo chôdza. Už teraz chodím aj do kopca, už aj posilujem, ale tých prvých proste tých 20 kg bolo na tomto postavených. Pravidelná strava, trikrát do dňa, nič medzi tým, žiadne sladkosti, žiadne, no proste. Čiže ako to je deti na tých prázdninách, že ste mi nedávali no, sladkosti. Ale ja mám šťastie, že som není úplne na to sladké. Mm -hmm. A ste inak predstaviť, predpokladám, že ten bežiaci pás máš doma u seba. Nie? Lebo už, už som videla, ako si na tom počítači že pripravuješ scenár ďalšieho seriálu, filmu, niečoho a odbehneš si a znova sa vrátiš. Ja sa na bežiacom páse hádam. S lebo, kým? no S z, Nie, s hocikým, ale tak iba v duchu. A ja tam proste som o 8 ráno a vlastne z predošlého dňa, čo ma všetko akože naštvalo a neviem, tak ja to tam vyventilujem. Ja si tam vediem tie dialógie, mm -hmm. akože, ale niekedy aj vymýšľam, ale skôr si tak akože takú, takú tú negatívnu energiu. A je to super, lebo ja som potom taká milá celý deň, keď to tam... Dám si, si veľmi dobre sa mi s tebou naozaj že rozprávaj. Aj sa mi nechce veriť, že musíme končiť, ale ja neviem, predtým ako skončíme, môžeme mm -hmm. ešte mi niečo možno prezradiť z tej našej televíznej kuchyne v zmysle, že čo chystáš nové? Mm -hmm. o, máš to pero také besné. Hey, trošku môžeme povedať. Mm -hmm. A tak ono tie nápady, to je, sú pretlaky, to musí ísť von, ale ja teda musím povedať, že kým sa jeden ten projekt dá tak nejak akože dokopia na papier a vznikne prvý diel, tak to trvá naozaj aj rok. Uh -huh. Lebo to je veľa, veľa rozprávania sa, kým človek vymyslí ten základný nápad, dobre. Taká tá dejová linka, že čo no, sa bude diať a, a potom sa a to, to stále, rozvíja. O postavách, lebo to ja stále hovorím, že keď sa tie postavy nestanú mojimi kamarátmi alebo ani neže kamarátmi, že ja musím presne vedieť, v akej situácii ako zareagujú. Ja to vtedy neviem napísať ten scenár. A tebe sa niekedy sníva s tvojimi mm. virtuálnymi postavami? Hej, sníva sní. sa ti sníva. Mm -hmm. Niekedy už je toho tak veľa, že sa mi s nimi aj sníva, alebo sa mi aj stane, že mi niečo napadne. Čiže ja pri posteli mám také, a už teraz to robím do mobilu, ale kedy mm -hmm. si som mala taký zošitok a rýchlo, a ten mobil je na to super. Áno, no ale nepovedali sme teda, že čo sa že, čo to vlastne sa to chysta chysta? Chysta. s tým tvojim perom a papierom. No ja, m, jak som mala srdcovú záležitosť, že seriál s deťmi, Áno, tak prázdny. som teraz preskočila úplne na opačnú stranu a to prostredie je domov dôchodcov a seniory. To ti je riadný skok, ale tým si tiež cukor nedávajte potom na placi. E, no, Kto tam... to budú tí seniory, vieme povedať? No, my sme si... Nápad vznikol aj z toho, že si myslíme, že táto generácia, najstaršia naša herecká slávna, si myslím, že by mala dostať priestor ešte na televíznych obrazovkách. A veľmi sa na to teším, že nám takýto námet spoločne aj so Stankom sme znovu písali, že nám to takto nejako prešlo a že sa to tu akože teší tomu, že naozaj sa tam objavia herci, ktorí už možno dlho neboli na obraze. Uh, ja akože môžem spomenúť, že uh, Milan Kňažko, Juraj Kukura, Zuzana Kocúriková, že naozaj sa rozprávame so všetkými týmito ľuďmi, dávame im to čítať, Legendy. rozprávame sa. Mm. Legendy. Pre mňa až také dojemné, lebo moja celá profesná kariéra začínala u pána Kukuru v divadle, ktorý ma prijal ako šéf dramaturga úplne neskúsenú zo školy. Mm -hmm. A naozaj som sa tam za tie 4 roky u neho veľa naučila. A keď sme sa teraz po desiatich rokoch stretli a mi tak povedal, že tak ste museli odísť, aby ste mi peknú rolu napísali, tak, tak a naozaj to bolo až veľmi dojemné. Tak ja verím, že to vyjde, lebo naozaj je to v procese prípravy. Čiže preto tak opatrne hovorím, lebo je to v procese prípravy. A veľmi sa teším, že tento projekt bude režirovať Jan Hřebejk. Wow. Čiže na spolupracu s ním, teda už sme začali spolupracovať, veľmi sa z toho teším, je to veľmi inšpiratívne pre mňa. Napadá mi opäť ďalšia otázka. Bude tam, teda keď si spomenula Honza Hřebek, aj nejaký český herec? Áno, bude. Zatiaľ komunikujeme o tom, že by tam mohol byť bolek polívka. Tak to znie úplne to tak, fantasticý. že by sa to mohlo podariť. Perfektná, no Tak uh, ja ti v tejto chvíli naozaj, kristinka veľmi pekne ďakujem. Mojim hosťom v podcaste 24 je, je ešte stále Kristina Cibulková, ktorá stojí za fantastickými projektami, veľmi úspešnými v našej televízii. Spomínali sme aktuálne Einstein, prázdniny, hmm, Svet podľa Evelyn, teraz chystáš nový seriál. Bude uh, sa to volať Večne mladý. Tak. A takto by sme to mohli ukončiť. Dobre. Väčšine mladý. Lebo my ostávame väčšine mladé. Tak... Áno, na konci s I. E. A teda ja by som... Predstavujem si, hej, bude to z dôchodcovského prostredia, seniori, sami fantasticky legendárni herci, takže nezabúdaj, že aj ja chcem hrať <laughs> Ďakujem ti veľmi pekne a prajem ja pekný deň ešte. Ďakujem pekne, maj sa.